bastard veľký. Počekaj, teraz sa to, hej? Zahrajú vám na toto, hej, ja som... Dabu, príjem na dabu, vecička na tebi je na dabu. No. Ja mám talent, ja viem, ja som multitalentovaná. No, takže ideme špívať. Ja tu mám akože hudák. Nohu zabila. Moja mámička. No, živá hudba originálna. Celá zaštarovaná. No. My sme lepší ako Gypsy Alex. Ideme? No, chýba mi moja mámička. Kto mi ponosí chlebíka? Chýba mi moja mámička. No. Zabila je roková hviezda. Teraz, sluchajte, mali sme si pieseň, hej, no, je to originál akože mi, no. Pozývam ťa dneska večer, na polťasiatu do kina. Ja ti poviem, že si ako plina a prepíš tu tá jediná. Zaspievajme teraz normálne, my máme tam. Taký patken. Spáč, vrátky tu emo nastav, emo. Tečko. No už. No, ideme zaspievať to tu. Palalate. Ja palalate neznám. I palalate, babero. I kajzorávou, kojzorávou, no kolou. Sa ti hodí k nohavicom. Ach, pomáš odro. Ty nie, že máš aj talent, ale si aj krásna. A vyzeráš jak postihnutá. Hej, babo. Jebari. No. Zaspievam vám naposledník. Chýba mi moja mámička. Falošne ja spievam, jak tá opica. Ale čo teraz sa nepôjde zabiť. Majte sa, čavale. A živé zúšara. Ale musím byť